Prázdniny sa pomaly končia a tým pádom aj bohatý program Popradského kultúrneho leta. Predposledným piatkovým koncertom bolo vystúpenie legendárnej českej skupiny Buty. Tá v Poprade nevystupovala dve dekády a preto si tunajšie publikum jej najznámejšie hity nenechalo újsť. Popračanom Popradské kultúrne leto chutí určite aj v závere prázdnin. Dôkazom toho bolo zaplnené medzikostolie v piatok počas koncertu českej kapely Buty, ktorej najväčšie hity si viaceré generácie pospevujú dodnes. Všetci boli plní očakávania, tak ako pred každým programom Popradského kultúrneho leta. Tak chodím tam, keď mám voľnejšie, no. Ako dôchodca, rád sa chodím pobaviť, kultúrne sa vyžiť a áno, teším sa na to. V čase korony usporiadať také kultúrne spoločenské podujatie je len chválihodné na Poprad, na celé okolie, na organizátorov podujatia, na pána primátora. Srdečná vďaka im, nech sa kultúre v Poprade darí, veď hudba ľudí zná a kultúra to je hlavné, to je korenie života. Skupinu Buty poznám už dávno, bol som na nich ešte v starom cečku, v závodnom klube. A teším sa na ich koncert. Frontman skupiny Buty Radek Pastrňák sa priznal, že sa do Popradu tešil, pretože musel poriadne loviť v pamäti, kedy tu bol naposledy. Ja si to fakt nepamatuju. Ne? My hrajeme opravdu 36 let a nepamatujú si, ale je to už hodne dávno, že sme tady nebyli. Koncert bol možno komornejší, ale najväčšie hity nechýbali a po niektorých aj roztancovali. Bol to podľa Radka Pastrňáka prierez ich celoživotným dielom. O ich koncert je stále záujem a preto sa nenudia. Hrávame všechny typy, všechny možné typy koncertů na festivalech, na slavnosti měst, různě. Hráváme Vosám, hráváme Mouchám, hráváme i koncert pro psi jsme už chystali, nakonec se nám to nepodařilo, ale tak jako hrajeme pořád. Ještě celý ten 9., 10. měsíc hrajeme vlastně tak 5 dní v týdnu, asi hrajeme hodně. Poprad sa pri ich koncerte zabával a vyžiadal si aj prídavok, ktorý dal skvelú bodku za piatkovým večerom. Popradské kultúrne leto vyvrcholí 2. septembra záverečným koncertom. Na námestí sa v piatok predstaví klavírny virtuóz a spevák Jozef Holý, ktorý zároveň otvorí popradskú hudobnú jeseň.